6. december patrí sviatku svätého Mikuláša. Ten spolu s anielom a čertom obchádza deti a obdarúva tie, ktoré poslúchali. Tie však, ktoré boli zlé, dostanú od čerta uhlie. V Holíči Mikuláša privítajú deti vždy na námestí. Som rád, že sa náš Mikuláš so svojím sprievodom podujali takto urobiť takú spanilú mikulášskú jazdu po meste a potešiť hlavne vás. A som presvedčený, že v tých papučiach či čižmách by ste najradšej našli tú slobodu, voľnosť a stretávanie sa s priateľmi, s kamarátmi, so spolužiakmi, ale som presvedčený, že aj toto vás poteší. Vám, rodičia, želám, aby ste ten mikulášsky večer tým najmenším urobili ozaj bohatý a veselý, a napriek tomu, že tento rok bol ozaj zložitý a problémový, tak som presvedčený, že budeme možno na budúci rok lepší a že na budúci rok si toho Mikuláša naživo tu užijeme. Mikuláš spolu s anielmi a čertom, ako už býva v Holíči zvykom, rozosvietili aj vianočný stromček a celé námestie. Tento rok je však iný. Deti je menej a preto sa Mikuláš rozhodol, že bude obchádzať ulice mesta a deti obdarúva priamo pred ich domami.